Stredná odborná škola pripravila pre svojich žiakov zaujímavý benefit vo forme vlastnej autoškoly. Hlavnou myšlenkou, alebo teraz respektíve hlavnou myšlenkou prišiel sám pán riaditeľ, ktorý proste toto navrhol a my sme sa rozhodli, teda, že takýto benefit pre žiakov našej školy jednoducho zrealizujeme od následovného školského roku 2015 a 2016. Čo bolo všetko potrebné zriadiť kvôli tejto autoškole? Tak to zriadovanie autoškoly je veľmi dlhý, alebo teda respektíve zdĺhavý proces, jednak po administratívnej stránke, ale aj po stránke technického zabezpečenia. Bolo potrebné vybudovať autocvičisko, odborné učebne, či už na teoretickú prípravu alebo na praktickú prípravu, potom samotnú dokumentáciu, zabezpečiť motorové vozidlo, ktoré musí byť uspôsobené pre jazdu v autoškole. Akým spôsobom ste vyriešili toto vozidlo? Museli ste zakúpiť nejaký nový automobil alebo už ste ním disponovali aj predtým? No my sme to vyriešili tým, že vlastne škola toto motorové vozidlo už vlastnila pre svoje potreby a to sme nejakým spôsobom sa rozhodli použiť pre potreby autoškoly, ale bolo potrebné ho dať prerobiť, aby bolo splnilo proste legislatívne úpravy a mohlo byť využité. Takže toto sme museli všetko absolvovať. Akým spôsobom ste vyriešili cvičisko? Muselo spĺňať aj nejaké konkrétne parametre? Samozrejme, cvičisko je dané zo zákona, je presne zašpecifikované, zadefinované. To, čo sme využili vlastné priestory, vlastnú plochu. V rámci inštruktorov škola ráta s internými pracovníkmi, neskôr by možno spolupracovala aj s externými zamestnancami. Uvažujeme nad tým, že zoberieme aj nejakého externého zamestnanca, ale budeme mať aj vlastných interných zamestnancov. V tom začiatku plánujeme s 1 až 2 zamestnancami našimi vlastnými, ako inštruktormi v autoškole. Museli títo pedagógovia prejsť aj nejakým špeciálnym školením? Samozrejme, títo pedagógovia museli navštevovať špeciálne školenie, teda kurz pre inštruktora v autoškole, ktorý samozrejme obsahuje určitý počet hodín a výstupom tohto kurzu je záverečná skúška. Za zvýhodnených podmienok budú môcť autoškolu absolvovať žiaci všetkých odborov. V prvom rade naša škola si pripravovala pre nasledujúci školský rok 2015 a 2016 pre novoprijatých žiakov do učebného a študijného odboru taký benefit, že im ponúkneme vodičské oprávnenie skupiny B v sume 100 eur. Bude to ale podmienené nulovou absenciou neospravedlenou. Samozrejme, bude sa to týkať aj ostatných žiakov, ktorí budú môcť využiť túto autoškolu za zvýhodnených podmienok. Teda tých žiakov, ktorí už študujú na našej škole. Čo možno očakávate od toho, že takýto benefit pripravujete pre žiakov? V prvom rade to bolo situované pre žiakov autoprávskych odborov, kde si myslím, že samozrejme z toho by malo byť, aby takýto študent, ktorý u nás skončí, absolvoval autoškolu, respektíve mal vodičské oprávnenie už z toho titulu tej profesie, teda že prichádza do priameho kontaktu s motorovými vozidlami a je potrebné urobiť aj tie skúšobné procesy alebo respektíve jazdy na týchto vozidlách. No a ako som už spomínal, v druhom rade chceme túto školu nejakým spôsobom trošku priblížiť viac k tým žiakom a chceme ju spropagovať a proste poskytnúť niečo naviac tým žiakom, ako sa bežne dá, alebo čo je bežným štandardom. Pripravujete aj nejaké ďalšie benefity pre žiakov? Áno, naša škola pripravuje pre následujúci školský rok aj ďalšie benefity, ako je otvorenie športovej triedy, teda máme záujem otvoriť športovú triedu so zameraním na futbal, kde chceme využiť talentovaných žiakov v oblasti futbalu, aby mohli svoje nadanie rozvíjať. Potom chceme podporiť študijné odbory stolár, strechár a inštalatér, kde im umožníme 50% zľavu na stravovanie v našej kuchyni. Tým chceme tieto študijné odbory trošičku posunúť a naplniť, aby teda bol väčší záujem, lebo sú ako nedostatkové.